sobotu 12. októbra Božie slovo nachádzame u evangelistu Lukáša v 13. kapitole od 10. po 17. verš. V istú sobotu učil v ktorejsi synagóge. Bola tam žena, 18 rokov posadnutá duchom nevládnosti. Bola zhrbená a nemohla sa vôbec narovnať. Keď ju Ježiš zbadal, zavolal si ju a povedal jej: Žena, si oslobodená od svojej nevládnosti. Položil na ňu ruky, ona sa hneď vzpriamila a oslavovala Boha. Ale predstavený synagógy, pobúrený nad tým, že ju Ježiš uzdravil v sobotu, povedal zástupu: Je 6 dní, keď treba pracovať. V týchto dňoch prichádzajte a dávajte sa uzdravovať, a nie v sobotný deň. Pán mu odpovedal: Pokrytci, či každý z vás neodvezuje svojho vola alebo osla od jasiel a nevodí ho napájať aj v sobotu? A či túto Abrahámovú dcéru, ktorú Satan 18 rokov držal spútanú, nebolo treba z toho puta vyslobodiť v sobotný deň? Keď to povedal, všetci jeho protivníci sa zahambili, ale celý zástup sa radoval zo všetkých slávnych skutkov, ktoré Ježiš konal. Navštevujme spoločenstva a počúvajme Božie slovo. Uzdravenie ženy v sobotu je potvrdením toho, že aj sobota je najlepším dňom na uzdravenie, pretože je to deň dokončenia celého Božieho konania. Evangelista Lukáš týmto uzdravením dáva zreteľne najavo, ako Ježišovo slovo a jeho činy na jednej strane vyzývajú človeka k rozhodnutiu a na druhej strane pôsobia rozdelenie. Ježišova argumentácia zahambuje jeho kritikov. V protiklade stojí zástup, ktorý sa raduje z Kristových slávnych skutkov. V dobe Ježiša Krista prichádzali do Jeruzalemského chrámu aj ženy, najmä tie, ktorým to zdravie dovoľovalo. Prišli a zotrvali na službách Božích. No keďže žena z nášho príbehu bola zhrbená, veľa toho určite nevidela. Možno práve preto oveľa pozornejšie počúvala Božie slovo. To je práve to, čo sa od nej môžeme učiť. Dnes mnohí nechodia na služby Božie. Ona so svojím životným príbehom nás chce upozorniť, že stretnutia s Bohom a so spoločenstvom veriacich ľudí v kostoloch sú veľmi dôležité. Pre nás sú možno občas nudné a nezaujímavé. Avšak, keď ich budeme navštevovať pravidelne, aj my môžeme zažiť duchovný zázrak. Otvorené oči srdca. Dôvera v Božiu ochranu a pomoc je to najsilnejšie, s čím sa môžeme v živote stretnúť. Táto skúsenosť nás ponesie životom napriek všetkým prekážkam. Drahý Pane Bože, ďakujeme Ti za Tvojho Syna, ktorého si poslal na tento svet. Prišiel, aby našiel aj naše srdcia. Prišiel, aby uzdravil. Neprestajne nás volá do spoločenstva s ním a bratmi a sestrami vo viere. Nevýbame sa im, ale prichádzajme a posilňujme sa Božím slovom i dôverou, že on nás sprevedie všetkým, čo je nad naše sily. Amen. Dnešné zamyslenie pripravila Eva Germanová. Pamätajme vo svojich modlitbách na cirkevný zbor Zemianska Olča Lipové. Prajeme vám krásny deň.